Ach, moje strieľanie na myške, no. Takže čaute ľudia, prišlo mám nový video a dneska si idem prvýkrát zahrať na hernej myške a klávesnici. Na klávesnici to síce prvýkrát není, ale na hernej myške. Takže ja som vlastne hrávala už dakedy na vlastne myške a klávesnici, ale nie na hernej myške, takže to bude troška iné. A vlastne už dávno som hrávala na klávesnici a takto, takže to bude troška novinka. Ja som hral asi včera na klávesnici a je tu so mnou aj Sára. Čaute. A nezabudnite ju sledovať aj na YouTube, volá sa Sára Vols. A my poďme na to. Ľudia, aby ste vedeli, ja mám obrazovku tuto hore a budeme padať, dať sem do tejto ružovej krajiny, takže čo ja viem, môžeme to spadnúť sem, alebo proste dať, počkať, ako nám to ide? OK, môžeme tam. Počkajte, ja som hrala na klávesnici asi včera. Aha, obláčik, nice. Keď pôjde nejaký týpek, tak si ho tako dám s tým obláčikom. Ako vidíte, je tu nejaký týpek priležel, aha. Čo sa to má robiť? Ach, moje strieľanie na myške, no. Týpek. Ak sa vôbec trafím? To sa... Kamoško, ne. Kde je? Ak ho nedám, tak ja som asi noob, fakt. Je to zase na myške? Dobre, čo máme robiť, ako je toto? Kamo, ne. Ľudia, nehnevajte sa, ale ja som kľava. Yeah, boy. To je úplne... No, kašom na ňoho. Kamo, ja som... To ako môžete... Kamo, ja nechápem sa. Kamo, ne, ja som sa nevedela do toho týpka trafiť, ja sa hambím, kamo, ne. Je to síce na myške, kebyže na ovládači je to iné, kamoško, ale no nič, učíme sa, každý. Kámo, nájsť aspoň jedného týpka, to čo bolo? Dobre, nice. To aspoň bola dačo. taká kartička. Tak si dober, ak chceš. No, ale neviem, či to bude. Kámo, yes, konečne som dala jeden kill. Dobre. Kde je tá karta? Týpek po mne začal strieľať nejaký. Sára, tu. To som označila náboje, sorko. OK, docela dobre začal. Týpek sa ma bojí. Chce tamto? Má isto málo. No super, ideme na neho. No, zatiaľ si tam ty. Poď mi pomôcť. Dobre. Kamo, ja si potrebujem nabiť zbraň. Týpek mi uteká, rýchlo. No on má tak málo podľa mňa. Yes, nice. To by mám zaujímalo, čo je to. Kámo, nice. 2 killy už s myškou. Nice, kámo, super. No ok, my ideme na ďalších týpkov a ja mám zatiaľ málo nábojov, to je ten problém. Prečo si nezobrala? Kámo, ne. Daj mi náboje, prosím. Dobre. Ne. Pomohlo mi to, nice, tu máš. Takže ideme na to, kámo, a poďme na nich, tam sú. Hore. Počkať, nie, tady sú, tu sú. To sú asi iba boti, kámo. Lebo hráme zero buildy, prvýkrát asi. Dobre, ten je, nok. To sú boti, kámo, toto sú boti. Ja mám zase 0 nábojov, helpni ma. Strieľaj ho. Ja ti nemám ako pomôcť, iba pickaxeom. Ako dám byť pickaxeom? Yes, kámo. Ešte jeden týpek, pozor. Ja nemám náboje. Kde? Tu. Yes, kámo. Nice, let's go, GG. Takže, kámo, máme spolu 5 kilov, čo je docela dobré a slušné, takže nice, kámo, let's go. Docela nám to ide dobre. Však. Už si ma dohýloval. Tak práve som týpkom ukradla auto, takže úplne open nice. A ideme teraz sa snažiť
čo najlepšie hrať, aby sme dali win, proste prvýkrát na myške, kámo, win. To by bolo úplne super. A náš druhý win vo Fortnite, no, nie vo Fortnite, ale druhý win vo videu. Takže ľudia, už iba 13 hráči a my máme 5 kilov. Takže je to úplne super a musíme sa snažiť. Tam oživujú, tam, kde vidíš to. Poďme za nimi. Ja neviem, ale ja si moc netrúfam za nimi, ale vyskúšame. Takže takto po nás strieľa, nejaký typek, ako sme to tam rozhodli. Ja idem na neho s brokou, poďme. Tu je. Počkať, dobre. Knock, nice. Super, 6 kg, kámoško. Ron to win, ideme dať win, kámo. Nakoniec sme sa rozhodli, že tam nejdeme, pretože no radšej pre istotu, aby sme sa nejako ušetrili a potom vlastne pôjdeme a zoberieme si nejaké auto, ak tu nejaké bude, ale zatiaľ nevidím žiadne. Takže ideme. Toto bol fakt ochlup, lebo Sára takmer zomrela. Ale ochlup fakt, no dobre, poďme do zóny. Typek. Idem s brokou. Ne. Typek je sám. On má meč. Ne! Kámo, ne. Nie. Skoro. Kámo, nevadí, ale skoro sme dali, ale vôbec to nevadí. 6. miesto úplne na prvýkrát bolo úplne v pohode. Takže som rada, že ste si video pozreli a že ste nás podporili odberom a lajkom, ak ste ho vôbec dali. Ale proste na myške nám to docela išlo. Sára má ovládač, takže nezabudnite dať odber aj Sáre. Sára Vols, takže nezabudnite a čaute.